Ahojte, som Kubo z CloseRocket a v tomto videu vám ukážem, ako si za pomoci Clara AI dokážete zaktualizovať viacero dealov vo vašom CRM-ku. Tak poďme na to. Dobrý deň, Jakub, tu Klára z CloseRocket. Chcete aktualizovať konkrétnu spoločnosť, alebo si prejdeme všetky, ktoré ste dnes riešili? Všetky. Podarilo sa vám dokončiť aktivitu e-mail pre Blue Nova Energy? Áno. Akú ďalšiu aktivitu plánujete pre Blue Nova Energy? Telefonát. Zadajte dátum. 13. júl. Rozumela som 13. júla 2025. Je to správne? Áno. Chcete si zapísať poznámku k tejto firme? Áno. Môžete ju začať diktovať. Na e-mail mi odpovedali veľmi kladne a dohodli sme sa, že si spolu zavoláme. Super, pridám to do vášho CRM. Podarilo sa vám dokončiť aktivitu e-mail pre Nordic Secure? Áno. Akú ďalšiu aktivitu plánujete pre Nordic Secure? Ďalší e-mail. Chcete si zapísať poznámku k tejto firme? Nie. Super, pridám to do vášho CRM. Ďakujem, to je všetko. Do počutia. A takto si viete zapísať viacero aktualizácií do vašho CRM-ka aj vy. Čaute.